Upozornenie. Toto video bude troška dlhšie, ako ste štandardne zvyknutí pri videách na YouTube. To znamená okolo tých 6-7 minút. Ja len aby ste boli oboznámení, takže prosím všetkých milovníkov krátkych videí na YouTube, aby toto rešpektovali a keď to nechcú pozerať, aby to nepozerali. Pretože v tomto videu bude troška viac informácií. Klapka. Ako ste si už mnohí všimli z názvu videa, tak v tomto videu budem hovoriť o ďalšom videu na mojom kanáli, ktoré väčšina z vás, a tipujem, že dosť veľa ľudí na Slovensku sledovalo a zdieľalo. Áno, ide o video z kauzy Sagan vs Cavendish. Kauza Sagan vs Cavendish bola najrozoberanejšou kauzou nielen na Slovensku, ale takisto aj v celom svete a podľa mňa nie je na svete človeka, ktorý by o tejto kauze minimálne nepočul. No a s touto kauzou súvisí aj moje reakčno-analytické video, ktoré som dňa 5.7. zdieľal na svojom YouTube kanáli, keďže väčšina z vás ho už videla. Ale chcel by som k tomu ešte dodať nejaké doplňujúce informácie, akýsi backstage, behind the scenes. Ako to vlastne celé vzniklo a čo to video vlastne spôsobilo ako reakciu, aký malo ohlas. Vidíte, dokonca som si pripravila poznámky, aby som na niečo nezabudol. Takže pedant sa vo mne nezaprie. Takže poďme pekne po poriadku. Ako som už spomínal, video bolo nahraté 5.7. Popravde, ak sa mám priznať, tak nečakal som, že to bude mať až takýto úspech. Totižto, ako už celý svet vie, všetci riešili kauzu Sagan vs Cavendish, kde podľa informácií médií Sagan úmyselne lakťom zhodil Marka Cavendisha, ktorý následne nabúral do bariéry a spôsobilo to pád, ktorý ho vlastne takisto vyradil z Tour de France. Lenže čo si väčšina novinárov nevšimla. Ako som si na druhý deň to video pustil, za 5 minút, trvalo mi to 5 minút, som si všimol, že Mark Cavendish nabehol na kanál, ktorý spôsobil balans na jeho zadnom kolese, odrazilo do Peťa a havaroval. K tomu už viac nebudem hovoriť, nájdete to vo videu v popisku dole pod týmto videom. Ako som už spomínal, nečakal som, že toto video bude mať až taký veľký úspech. Totiž to, čo sa stalo. Spomínané video som poslal môjmu kamarátovi z vysokej školy Borisovi. Áno, jedná sa o Borisa. Áno, väčšina z vás ho pozná určite zo Saifových vlogov, taký chlapík s tou bradou. Áno. A ten vlastne toto video ukázal Saifovi, teda respektíve neviem, či presne Saifovi alebo niekomu z fanradia. Poslal som mu to s tým, že čau Boris, že ukáž toto video Saifovi, nakoľko viem, že Saif je veľký fanúšik cyklistiky, že určite ho to bude zaujímať. Čo sa potom následne stalo, by ma fakt nenapadlo ani v tom najbláznivejšom sne. O ďalších 5 minút na to, ako som toto video poslal Borisovi, o 5 minút na to, zrazu pozerám na stránke fanradio.sk článok o kauze Sagan vs Cavendish a pod tým odkaz na toto video. Po ďalšiu chvíľku mi píše Boris správu typu: počúvaj Andrej, bude ti volať Saifa. Pozerám na to, bude ti volať Saifa? Moja prvá reakcia asi vyzerala tak: si robíš ze mňa prdel, Saifa mi bude volať? Nie, vážne, Saifa ti bude volať, nakoľko to video sa stalo virálom, má strašne veľa pozretí a chcel by ste spraviť taký krátky rozhovor do ranej šovky. Na čo som si povedal, že wow, ty kokos. Vidíte, jedno obyčajné video, rýchlo natočené zrkadlovkou, ktorou vlastne točím aj toto video. Proste kvalitatívne nič moc, ale išlo tam hlavne o tú pointu, ukázať na to, že Peťo bol v tom nevinne. Zrazu článok na fanradio.sk s odkazom na moje video, zrazu Saifa ti bude volať, chce s tebou spraviť rozhovor. Zajtra ráno, takže poviem, že dobré ráno, hej, len aby si nebol zmetený z toho. Hej,
Dobre, Sci-Fi, pohode. Andrej, želáme ti dobré ráno z Fanrádia. Ahoj. Čauko. Andrej, od včerajšieho dňa, myslím si, že to bolo ešte stále dopoludne, máš na svedomí asi pravdepodobne jedno z najvirálnejších videí, ktoré sú aktuálne na slovenskom internete. Vieš asi o tom? Jasne, viem. Ty si dal tú námahu a ten záverečný Saganov špurt. Následne mi došli odkazy od mojich kamarátov, že toto video bolo zdieľané aj na rôznych cykloportáloch v Česku, aj Slovensku a dokonca aj v zahraničí. Z čoho som zostal v nemom úžase. Vďaka zdieľaniu tohto videa na stránke fanradio.sk a rozhovoru so Saifom, ktorý bol na druhý deň odvysielaný v rannej show Fanrádia, sa toto video za necelé 2 dni dostalo na druhé miesto v trendoch na slovenskom YouTube. Áno, počujete dobre. Druhé miesto v trendoch na slovenskom YouTube. Dosiahlo za 2 dni okolo 170 000 hliadnutí. Lenže, čo sa stalo? Ako študent masmediálnej komunikácie som si neuvedomil jednu zásadnú vec a považujem to ako za svoju školácku chybu, z ktorej sa do budúcna už poučím. YouTube je veľmi zvláštna platforma. Totižto, pokiaľ máte malý kanál s málo videami a s malým počtom zhliadnutí, tak absolútne neriešia to, či použijete od niekoho video a či do popisku dáte odkaz na pôvodného autora na pôvodné video. Toto video za prvého pol dňa malo okolo 300 zhliadnutí, takže som to proste neriešil, do popisku som nedal odkaz na to video. Lenže vďaka tomuto hypu od Fanrádia a tomu, že sa dostalo na druhé miesto v trendoch na slovenskom YouTube, začal YouTube vlastne skúmať to, či som tam použil odkazy na pôvodné video. Samozrejme som to tam nedal, na čo následne nasledoval blok od pôvodného autora videa Motorsport Organization. Neviete si ani predstaviť, aký po tomto bloku nasledoval uber mega spam na mojom messengeri, telefóne správ, že video je zablokované, nedá sa prehrať. Takisto mi písal aj Boris z Fanrádia, že proste video je bloknuté, že musíme to znova nahrať a nejako to poriešiť. Tak som dokonca odišiel aj skôr z práce, za čo ďakujem aj mojej vedúcej, nakoľko ma moc nechcela pustiť, ale keď sa dozvedela, o čo sa jedná, tak proste nebol s tým problém. A teraz sme vlastne potom s Borisom rýchlo rozmýšľali, že ako to vlastne spravíme, aby to video nebolo zloma bloknuté, pretože článok na Fanrádiu už bol. Na druhý deň sa mal vysielať, môj rozhovor so Saifom. A teraz video je bloknuté. No vyriešili sme to asi tak, že originál pôvodné video som poslal Fanrádiu a to si toto video nahralo na tú svoju stránku. Čiže to video sa potom tvárilo, že patrí pod Fanradio.sk, teda respektíve vlastníkom tohto videa je Fanradio, čiže z ich stránky to video zablokovať nemohli. Takisto som spravil aj ja reupload tohto videa, kde som vlastne použil to isté video až s jedným rozdielom. Na začiatku som dal upozornenie na pôvodného vlastníka videí, ktoré sa objavili v tomto mojom videu a takisto som použil aj odkazy na tieto videá v popisku pod videom. Áno, mnohí z vás mi písali reakciu na moju chabú angličtinu. Áno, priznám sa, nie som žiadny native speaker, ale boli tam aj reakcie typu no, chlapec použil saganovskú angličtinu. Ako si tak pozerám teraz YouTube kanál s tým reuploadnutým videom, tak ten reupload má momentálne 65 000 hliadnutí, čo je tiež úžasné číslo. Pomaličky sa už blížime ku koncu tohto videa a chcel by som vám povedať jednu veľmi dôležitú informáciu a takisto veľmi dôležitú aj pre mňa. Ľudia, chcem vám povedať fakt jedno veľké ďakujem. Všetkým, ktorí ste toto video zdieľali, šérovali, komentovali, patrí vám jedna veľká vďaka. Moja veľká vďaka patrí takisto aj Borisovi,
nebyť ktorého, tak toto video by sa nedostalo tak do popredia a nespôsobil by taký boom na internete. Takže Boris, ďakujem, aj tebe patrí jedna veľká vďaka. Ozaj náš, keby ste ho chceli sledovať, tak tuto niekde v tomto mieste nájdete odkaz na jeho Instagram. A takisto moja vďaka patrí aj Saifovi, ktorý so mnou spravil rozhovor a takisto dostal toto video do povedomia Slovákov, ale takisto aj zahraničia. Tiež by som chcel ešte odkázať na jedno Saifovo video, totižto na jeden vlog. Bol to tuším jeho jubilejný pri príležitosti 100 000 odberateľov, ktorý sa blíži, alebo tak nejak to bolo. Momentík, musím to pozrieť. Bol to vlog číslo 109, kde sa tiež na pár sekúnd myhlo to moje video, kde to vlastne vo Fanrádiu sledovali. Jak sa hovorí, 15 sekúnd slávy, ale je to tam. Ďakujem Saifa. A už na úplný záver videa vás ešte upozorním na jednu vec. Tento kanál, na ktorom sledujete toto video, ako som už povedal, je to viac menej taký môj pracovný kanál, kde zdieľam iba krátke videá. Takisto aj to reakčné video bolo uverejnené na ten kanál, spravil sa tu veľký boom. Predtým som mal asi 18 odberateľov a za 2 dní, ako sa to video vyhypovalo, zrazu odberatelia z 18 stúpli na 381. Poviem vám, že bol som fakt v príjemnom šoku, pretože pre tak malý kanál, aký mám, bolo tam 21 videí, ak rátam aj to reakčné, 18 odberateľov a za 2 dní sa takto vyhypuje, že 170 000 hľadnutia, zrazu odbery stupnú na 381. Ako pre niekoho sú to možno malé čísla, ale pre mňa to bol dosť veľký skok. Z čoho následne vyplýva aj dosť veľká zodpovednosť, nakoľko vy, ako moji diváci, čakáte nejaké ďalšie video, ďalšiu reakciu. Preto by som vás chcel poprosiť o trpezlivosť, nakoľko točiť reakčné videá, ako by som to povedal, nie je to len tak. Totižto, v prvom rade musíte mať dobrú tému, tak ako sa nám to podarilo pri tom poslednom, čiže Sagan, riešilo sa to, všade bola to téma číslo 1, ľudia to chceli vidieť, chceli to riešiť. Áno, veľa ľudí z vás mi to aj písalo, áno, som si toho vedomý. Aj vďaka tej téme to video dosiahlo taký veľký úspech. A fakt chcem, aby tie videá mali nejakú kvalitu, myšlienku, pointu a chcem, aby tie témy, ktoré tam budem rozoberať, proste boli vo väčšine aktuálne. A hlavne chcem aj vás poprosiť, že ak máte nejaké témy, že chcete počuť na ne moju reakciu, názor, nejaké reakčné video, tak kľudne mi píšte komentáre pod toto video a ja si ich milé rád prečítam, odpoviem vám na ne. A možno sa v niečom aj zhodneme a spravíme na to reakčné video, kto ho vie. Ale to najdôležitejšie, v najbližšej dobe sa chystám vytvoriť druhý kanál. A bol by to kanál zameraný čisto iba na takéto reakčné videá, kde by som pridával čisto iba videá tohto typu. Takže vám dávam do pozornosti aj môj Instagram, kde vás budem priebežne informovať o tom, kedy ten kanál sa spustí a tak. Malo by to byť v priebehu najbližších dní. Takže to by bolo asi všetko. Ďakujem vám za pozornosť, že ste si našli na mňa chvíľku času. A teším sa na ďalšie video a na vaše reakcie. Majte sa pekne. Čaute.